ale prešli všetkými školeniami. Len keď sa vrátili, povedali, že už toto robiť nebudú. Z psychologického hľadiska, pretože usmrtenie všetkých domácich ošípaní v chove znamená prasnica, poviem, 2 dní pred pôrodom, prasnica, ktorá rodí, jednodňový ciciak, všetko sa likviduje. Čiže je to ten psychologický moment aj pre tých ľudí. Druhá záležitosť je náročnosť samotného procesu. Takže aj vy ako poľovníci sa pozerajte na to, že pokiaľ my diviakov necháme voľne behať, nechcem povedať, že ich chceme chrániť, tak asi je to neporovnateľné, čo musíme robiť s domácimi ošípanými. Preto urobme všetko preto, aby takéto procesy u domácich ošípaných sme na Slovensku nemuseli riešiť. Ja vám ďakujem zatiaľ veľmi pekne za pozornosť a poprosím...